Čaute, dneska som tam pri Nolanda a dneska som tu s mojim kamarátom Peťom. Peter? Čaute. No a dneska sme hráli spolu a len tak nám Semi dal The Snap. Že? Áno. Samozrejme, môj kamarát Peter má... Koľko máš tých elfov? 20? No tak môj kamarát má 20 elfov. Ale dneska si ukážeme besky. Ideme najprv na tú moju. Peter, poď, ideš hodnotiť moju bes. Mám tu Chicletera, Noetera, Chicletera, Bicicletera, Job Sahur, Los 25, Los 25, Santa Hospod a Los Vaquitas Saturnitas. Koľko dávaš, Bob? Otvor mi. Otvor mi teraz. Takže, Peter, predstav nám tvoje brainroty. Gulino digitalu dvakrát. Nati, diamond. A dvaja obyčajný los. Orka, líco, fízbiak. Tralalo, tralala. Los, tralalo, líco, zlaváka, Saturno, Saturn. Písa, los, tortus. Pozráme. No, tak ja ti dávam 8,5 a za to, že tam máš nejaké tie brainrot gody. Tralala, to budeš potrebovať na rebirth. Áno. No, už odišla. A pozrite na jedného z tohoto. Peter, že si raz získal pod hospod a karkera. Peťo. Vidíte? On získal karker a pod hospod naraz. Naraz si to získal, že? No, ale dneska sa nám tu strašne veľa secretiek spavnulo. Že, Peťo?